pozerám na to, že tam máš peknú bielú rýžu. To máš jasminovú rýžu, alebo aká je to rýža? Je to jasminová rýža, áno. Perfektná rýža zo sačku. Rýža zo sačku, to je strašný prúser, si myslím. Neprezrádzaj. Neviem, priznám sa vám, neviem robiť rýžu. Vieš, vreckovú. Tak keď neviem robiť rýžu, nerobím vôbec rýžu. Tak to chcelo odvahu toto. Použiť sačkovú rýžu. Myslím si, že je to hanba dať rýžu zo sačku do súťaže. Toto bol môj omyl a toto akože beriem úplne na seba, férovo. Verím, že bude hlavne chutiť a môžete ho jesť buď príborom, alebo som si tu pre vás pripravil aj gumené rukavice. Vári sa to ako niečo extra, mám to jesť v rukavičkách, tak neviem. Ja som ešte s rukavicami pri večeri nejedla, ale skúsim to, nebudem to babrať s príborom. Budeme s príborom a sa to bude dať vlastne jesť. Pokojne ochutnajte a zatiaľ si povedzme niečo o indickej kuchyni. Jej farby, vône a chute sú také intenzívne ako India samotná. Je pikantná, špecifická a rozmanitá a jej poznávaním trávte dlhé roky. Tak, rýža je úplne bez chuti, ale úplne. Ono, to je, jaké, cítim len tú vodu. Žiadna sol, nič, prevarenosť. Hovoril pravdu, naozaj ju nevie variť. Vieš, keď sa do sačku sa napustí tá voda, akože hnus. Indické jedlo má byť proste korenené, má to byť vychutené a také nebolo toto jedlo. Tá rýža mala byť mimo, je to proste taká nejaká hmota, ktorá neviem to ani identifikovať, že čo tam je všetko. Celé to hlavné jedlo nebolo dochutené a neviem, za mňa nie. Naozaj tá rýža nebola dobrá. Kristián, nevešaj hlavu. Tako za mňa je to aj málo slané. Chýba tam korenie, chýba tam sol. Nemuselo to byť ani viac, že pikantné, ale trošku viacej tej chuti, lebo je to také bdlé. Necítila som ani pikantnosť, ani exotiku. Toto nič necítiš, vodu cítiš z rýži. Doma, keď to robievam, tak má to oveľa výraznejšiu chuť. Takže toto nie je tvoja chuť, čo si nám ponúkol? 100%, nie je 100%. Ty si jedal 100% jedlo, ešte sám si to priznáš? Toto si priznám, mohlo to byť určite lepšie.